katolickie czy polskie ma być polski. Czym ja tutaj, że nie wiem, Aruna? Niech się zamówi! Tak, to ten koniec smuta, premia. Co? Po polski, po polski. Ja sobie mówię, że Hanka na tym rozbije. Wysoki auto, wysoki euro. Toto čo tu predvádzajú chlapi, ja vám volím, ja som bol na milión breakových súťaží, ale breakové série sú nič oproti ním. Chicky Powder z Nitra, konkrétne Hanka. A jak som spomínal, mami sú lektorky, takže ak sa chcete niečo podobné naučiť, oni majú svoju vlastnú školu v Nitre. Bývalá budova Sapky v Nitre, Štúrová ulica. Neskutočné. Ja sa tam asi zapíšem sám. Parádička, parádička. Čo páni, toto mať doma? Taká malá predohra vždy, vieš? Trojité salto. Dámy a páni, obrovský potles pre Hanku z Chicky Powder! Dámy sa tu boli vám! Neskutočné. Naozaj vysoká úroveň. Zase hore, jedna noha, celé telo, jak sa páči. Naozaj veľký rešpekt pre mamami, veľký rešpekt. Je to vidieť, že trénujú, to je modernované, to je vidieť, že non-stop tréningy. Obrovský pokles pre Chicky Powder z Nitra. Ja som vám povedal, že Hanka nekončí. Nech sa páči. Dá sa improvizovať. Fotka pre Tata Choppers do predajní. Nech sa predá štvorkovka. Nech sa ľúbi. Poďte sem, dámy a páni, Chicky Powder z Nitra!